Keď sa na to všetko môžem vystrať. Nikto mi nič nepomôže. Starý si sedí celý deň na vajcách, mňa má na saláme. Povedať volačo mladému, to je ako hrať na scénu hádzať. Som na vás jak máta, keď ja volačo potrebujem, ostanem na ocot. Zdeno! Zdeno, 100 razy som ti povedala, hýbaj do obchodu, došla mi múka. Teraz nemôžem, však to je najdôležitejšia časť zápasu. No, to hovoríš vždycky, mýkaj už! Mami, to není jak telenovela. Tu premeškáš pár sekúnd a môže byť rozhodnuté. No, to je ako sex s tvojim otcom. Desať minút do konca a pôjdem. Ale prosím ťa, však to máš nahraté na videu. Hýbaj ty, hovado! Jaj. Idz už. Ja rozumiem miere frustrácie a hnevu. Viem, že som to nikdy nie. Za svoje starosti, pozri, aký je krásny deň. Oci, prosím ťa, pozrieš sa mi na ten fén, nejak sa mi to pokazilo. Vidím. Kristova noha. Tebe do ublížev. Čo, však vždy som takto oblečená, keď s kapelou skúšame. Imidž, nie? Imidž? Jaj, to bude voľaký Chorvát. To kvôli nemu si sa takto zrichtovala. No nič, mami, idem a ďakujem, že tu môžeme skúšať. Díky za fén, oci. Čaute. Len sa nevtíraj, lebo s tým skúšaním si to ešte môžem rozmysleť. A ty zruš tú starú rachotinu. Vidím tu len jednu starú rachotinu. A za jej zrušenie by som dostal 15 rokov. Mami, jakú múku to mám kúpiť? Hrubú, polohrubú alebo polohladkú? Hladku, ty hovado. Tak. A bude klod. Kriste na nebi! Toto sa nikdy neskončí! S čím som to ja súhlasila? To mám za to ja sprostá, že nevím povedať nie. Jak nafúkovacia Anča. Ty! Tu máš tabletky na hlavu, štuple do uší a zapí to. No vidíš, tuším to aj zabralo. Však prestali hrať. Mami? Kde je vata? Potrebujem vatu do uší, inak mi praskne hlava. Čo mi tu robíš, bordel? Uhni! Tu? Bordel? Na, zaber si štuple do uší. To sú tabletky. Kde máš štuple? Pekne na lehanku, doma na lehanku, ale čo mi aj
ležal, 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 ležal.